A opäť tu máme naše pozbudenie. Dnes to bude zo žalmu 66, Jánovo Evangelium, 13. kapitola a 1 Samuelova, 13 a 14. Žalm 66, 17. verš hovorí: Na neho som volal svojimi ústami a vyvyšoval som ho svojim jazykom. Keby som bol hľadel na neprávosť vo svojom srdci, nebol by vyslyšal pán, ale Boh vyslyšal a pozoroval na hlas mojej modlitby. Požehnaný Boh, ktorý... Uh, neodmietnul moje modlitby a neodňal odo mňa svojej milosti. Boh vypočúva naše modlitby na základe milosti, nie na základe toho, že či sme úplne dokonali alebo nie, pretože mnohokrát by možno naša modlitba ani nebola vypočutá, pretože už, už pri tom základe, keď človek je hriešne a volá k Bohu, tak Boh s milosťou pohľadne na človeka a vyslyší ho a zachráni ho a s milosťou sa ho dotýka nie na základe toho, že sme dokonali, nie na základe toho, že, má, že máme dobré skutky, ale na základe toho, že Boh je dobrý a že Boh je milostivý. Preto vylievajme svoje srdce pred Bohom, modlime sa volajme uh, svojim jazykom, svojimi ústami k Bohu, pretože On je našim vykupiteľom a našim záchrancom. Takže a to môžeme robiť každý jeden deň. Janovo Evangelium 13. kapitola. Tu by som uh, zdôraznil jeden verš, ktorý ma veľmi oslovil a to je verš 32. Ak je Boh oslávený v ňom, aj Boh jeho oslávi sám v sebe a hneď ho oslávi. Amen. Otázka znie, Žijeme život, kedy oslavujeme svojho Boha, oslavujeme ho a chválime ho svojimi ústami a oslavujeme ho a chválime ho aj svojim životom? To je otázka, na ktorú je dobré si odpovedať. Pretože ak skutočne žijeme takýmto štýlom, spôsobom chvály a zmena slávu Bohu, tak Bože slovo tu hovorí, že Boh nás odmení. A to tým spôsobom, že On nás oslávi v samom sebe. Keď my hľadáme najprv slavu Božu a chceme, aby náš život bol takým, ktorý poukazuje na Boha a ukazuje, aký je On mocný, slávny, a ak má obrovskú moc a oslavíme ho svojim životom, tak aj on oslaví náš život tým spôsobom, že sa ku nám prizná a v ťažkých situáciách a možno aj v takých, keď zostávame úplne sami, tak vtedy práve Boh prichádza, lebo vtedy, keď sme slabí, sme silní, lebo sme silní v ňom. A to je úplne geniálne, že keď máme Boha po našom, živote, po našom boku, v našom živote, tak je ten život úspešný a vynikajúci. Takže a o tom sú aj tieto, tieto slova. A možno ešte by som zdôraznil dva verše. 34. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom, tak ako som vás miloval. Aby ste sa aj vy tak milovali navzájom. Potom poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď budete mať lásku medzi sebou. Amen. To hovoria tie verše asi sami za seba, takže k tomu asi netreba veľa hovoriť. Iba to, že láska je od Boha a keď milujeme, tak Boh prebýva v nás. A Bože slovo hovoria aj to, že Božia láska je vyliata v našom srdci skrce Svetého Ducha. Takže uh, milujme sa navzájom. A poďme teda ešte aj na uh, Samuelovu 13. kapitolu. Tu by som uh, uh, povedal možno asi nasledovné, 6. verš uh, 14. kapitoly. A Jonatán riekol Mládencovi, ktorí nosili jeho zbraň, poď, prejdime k posádke týchto neobrezancov, možno, že hospodin vykoná za nás, lebo však hospodin nie je ťažko zachrániť už či mnohom a či málom. Amen. Uh, to by som práve chcel počiarknúť. Bohu je možné všetko. To znamená, že Boh môže zachrániť aj národ. Boh môže zachrániť a urobiť veľké veci, či s veľa ľuďmi, ale aj s málo. Tu je priamy príklad, kedy Boh vyslobodil Izrael a filištinci boli pobytí skrze dvoch mužov, ktorí nabrali odvahu a dôverovali Bohu, a to bol Jonatán a jeho zbrojnož. A oni vykonali veľké veci práve preto, že zobrali do úvahy to, že Boh je všemohúci a že Boh môže urobiť aj nemožné. A môže si Boh použiť aj dvoch ľudí na to, aby vyslobodil celý Izrael, aby vyslobodil uh, aj Izrael z ruky filištíncov. Takže uh, buďme dobrého očakávania a dobrej mysle a nepozerajme na to, že koľko nás je. Samozrejme, že je dobré, keď mnoho ľudí pracuje na Božej práci, keď mnoho ľudí uh, robí uh, jednu vec. Je to fantastické a skvelé, ale zároveň, boh si vie použiť každého jednotlivca špeciálnym spôsobom. A toto je to fantastické, že boh si nás vie použiť každého jednotlivca osobne a špeciálne tak, ako on pre nás má prichystané a pripravené. Len mu treba dôverovať, takže dôverujme.